Patriku, my se společně setkáváme bezprostředně po show, tak nějaký první pocity? Brutalita. Najvyššího rangu úplně. Jakože emočný ohňostroj a prostě najsilnější moment asi v kariére. Vy jste zažili největší koncert vaší dosavadní kariéry, tak pocitoval jsi včera nějakou nervozitu, nemohl jsi třeba usnout, zaspat? Ne, vůbec, vůbec. Já to milujem, čo robím. A keď mám istotu, že je tu ta chvíľa, tak práve, že som skôr taký, že už nemôžem vydržať, keď tam nabehnem a proste ukážem to, prečo som sa narodil. Kdo tady dneska nesmiel chybieť? Třeba z rodiny nebo nejbližších přátel? Bola tu moja manželka, to mi stačí. Vnímali ste ty fanoušky, jak tam my sme videli v davu, jak brečeli, jak ste užívali, jak proste... To som nevidel. Vy sa nedá. Lebo je ich strašne veľa. A vlastne to pódium je tak veľké, že ja viem, že keby som zostal na jednom mieste a začal čekovať, tak zatiaľ tí ostatní vzadu, chcel som proste vyhoveť každému, ktorý všade stál. Takže nedá sa to. Keby to bol malý klub, tak to samozrejme vidíme, ale nevidel som to, no. Ale cítil. Samozrejme som to cítil. Jak dlouho to celé trvalo? Vlastně od té původní myšlenky, že dáte O2 Arenu až do dnešního dne, tak... No, myšlenka byla podle mě už ještě aj před covidem, když přišel covid, takže v roku 2019, lebo tak mali jsme éru, že Sasa jsme dávali, potom jsme dali Karlin a potom je další ten schod O2 Arena samozřejmě. Já jsem už robil jiné, že ještě aj štadion na Slovensku a tiež takú velkou halu. No, len ten covid to trošku zabrzdil, ale myšlenka tohoto celého, keď skončil covid, to covidové obdobie, tak to trvalo asi nejaký rok, takže takto pred rokom sme to začali na to pracovať, takže akože pomaličky. Dlouhá doba ste s tým výsledkem, ačkoliv ste samozrejme, je to teďka čerstvý, ale určite ste videli reakce teďka nás novinářů. Ste spokojení, nebo je něco, jasné, co byste třeba vypíchli a udělali trošku jinak? Tak keby som bol jako negatívne naladený, tak samozrejme, akože nájdem, ale vôbec nebol tam žiadny vážny nejaký... Ľudia odchádzali šťastní, podľa mňa, alebo väčšina odchádzala šťastná. Môžu potvrdiť. No tak o tom to bolo. Zahrálo 40 songů, tak podľa čoho ste vybírali zrovna tady tých 40? No asi podľa akože osvedčených takých akože hitov, o ktorých viem, že za tých 20 rokov fungovali aj... Presne keď vyšla era album, tak som vedel, že čo v tej dobe fungovalo, takže sme normálne hľadali, že staré playlisty, čo sme hrávali, bolo to zaujímavé. Ľudia tam chceli o mnoho viacej skladie. Nehrali sme vôbec iné solové veci, že bolo ich tam minimum, takže hrali sme kontrafakt. Niektorí ty singly, ale byli proste jenom fakt starý, tak museli ste sa nejak osviežiť ty texty? Museli, ale to nie je problém. Jak budú probíhať oslavy? Tak ja nepijem samozrejme, ale normálne, však tak, keď sa človek teší. Takže after party ale bude. Jasné, idem teraz na after party. Co bude dál po dnešku? Zaznelo dneska tady Slovensko. Áno, mierime na Slovensko s tým, ideme na štadión Ondreja Nepelu, je to 9.2. A to si myslím, že úplne stačí. A do toho chystám nový album solový, ktorý vyjde v októbri, Bangoro 2. Vy jako kontrafakt celý máte za sebou několika letou kariéru, tak jak vzpomínáte oproti dnešku na první koncert? Ego prostě zány som boli nové, vystrašení chlapci, ale ja si pamätám, že keď som ich stretol, tak tam zaznela veta, že chlapci, keď budeme držať jako za jeden povraz, tak to dosiahneme jakože do vysokánskych výšin a dneska sme tu prostě. Takže dneska se splnil sen? Jako tých snov splnených tam bolo veľa samozrejme, už od tej skladby dávami. Ale naďalej si plníme proste velikánske sny úplne, že, ktoré sa zdajú možno na prvý pohľad nemožné. Perfektne. Ja moc rád ďakujem za rozhovor a přeju hodne šťastie. Díky moc, nech sa darí. Ďakujem moc.